Muž, ktorý sa na internete vydával za ruského astronauta, tvrdil, že potrebuje zaplatiť za let raketou a poplatky za pristátie, aby sa mohol vrátiť na Zem. Jeho obeťou sa stala 65-ročná Japonka, ktorú si vyhliadol na Instagrame. Obeti tvrdil, že ju miluje, chce si ju vziať a presťahovať sa za ňou do Japonska. Presvedčil ju, že aby mohol pristať v Japonsku, musí zaplatiť za pristátie a aj za ten let raketou. Žena mu postupne poslala na účet 30 000 eur. Polícia prípad vyšetruje ako tzv. Romantický podvod. No, romanticky. Obdivuhodné, ako tí Japonci, akí sú distingovaní, že romanticky. Aj keď teda v 65 rokoch byť takýto romantický, no to je výkon. Ja už by som očakával, že tam bude už aj rozum, nie len romantika. No ale u nás sa to volá zlodejstvo, korupcia a podobne. A v Japonsku je to romantika. Keď teraz pozerám, ja neviem, romantik Slota, romantik Imrece. My sme taká romantická krajina, len to nevieme. Mali by ísť do Japonska títo, čo sú vyšetrovaní za tieto podvody a zlodejiny. Tam by boli romantici. Tuto ešte, nedaj Bože, ešte pôjdu aj do basy. No. Ale tuže... To, že sa Rus vyhlasuje za kozmonauta, na tom nie je nič čudné. Rusi to majú proste v sebe. Oni sa potrebujú chváliť a klamať. My sme sa v škole napríklad učili, že žiarovku nevynašiel Edison, ale Rus Jabločkov. A že Mičurin skrížil hrušky s jablkami a na strome vyrasli obrovské melóny. A napríklad tvrdia, že Ukrajinu si Ukrajinci bombardujú sami. A že oni vlastne robia len takú lekársky experiment tým, že robia špeciálnu operáciu. A operácia to je lekársky termín, takže čakajú možno aj Nobelovú cenu za to. Ja tomu nerozumiem naozaj. Ako toto nejaká žena pri zdravom rozume môže urobiť, aj keď je Japonka, hej? 30 000 eur, len tak niekomu, ako ešte k tomu Rusovi. Nie, tak to je... Ja by som Rusovi neverila naozaj ani nos medzi očami, ako si povedala. Ale zase na druhej strane, nech ich len ide do Japonska čo najviac. Nech len idú. A prepáčte mi, ja teraz ako... Je to také... Není to celkom k tejto téme, ale mám taký pretlak od rána, že ja to musím povedať. Možno pri tých voľbách som mala, týka sa to Rusov, ako na tom Sliači, hej, bolo to referendum, ako protestovali proti tej základni, ktorá tam nikdy nebude, ale oni referendum urobili všetko možné. A celé tie roky im tí Rusi tam nevadili na tej základni. To len chcem odkázať na Sliač. To je výborné. Áno, to je presne tak. Čak! Nie? Musela som to povedať. Pán Lasica pri podobných príležitostiach hovorieval, šercu nerozkážeš. Šercu. Ja k tejto téme dve veci. Jedna je, Olinka, čo ty si pre Boha robila v Japonsku? To by ma zaujímalo. Ja sa poznám s Okamurom. No. A druhá vec je, zavidím. Počujte, že ja sa vôbec nečudujem, že také niečo sa stane, lebo keď, predstavte, dostanete takúto správu, však to všetko znie hodnoverne. Pri súčasnom stave ruského vesmírneho výskumu by som uveril tomu, že im sa môže stať, že zabudnú kozmonauta hore, aha, že ho tam nechajú bez paliva, chudák, nemá sa ako vrátiť. A úplne by som uveril, že sa už ani nechce vrátiť do Ruska, lebo ak je tam teraz tá mobilizácia, hľadal by som akúkoľvek krajinu, len nepristáť doma. Čiže Ja by som mu poslal 1000 eur, v pohode, keby dostanem takúto správu. A je len škoda, že ten internet, lebo to sa deje len kvôli tomu, že každý má internet a takáto správa vie u hocikoho pristať, že je len škoda, že ten internet už nebol dávno, dávno, lebo taký pes lajka sa mohol pokojne dostať domov. Áno.